Témou tohto videa, priatelia, bude kontinuácia a reverzál, čiže X, ale predtým ako začneme, tak ešte by som chcel povedať jednu vec, ako využívam Market Maker model. V podstate není to nejaká dlhá doba, zatiaľ to budú zhruba 3 mesiace, ale môže to byť tiež pre vás využitie mimo toho tradingového hľadiska aj investičné hľadisko, pretože Market Maker model nám to v podstate ponúka. Keď vieme, skadiaľ trh prišiel, kde je akumulácia, tak vieme predikovať, kam ten market v určitom čase príde. Ten interval je často od 2 do nejakých 5 dní, pokiaľ je tá manipulácia naozaj veľká, ako sme mali predtým na Nasdaqu na dennom časovom rámci. Konkrétne spomínam tento pohyb, čo sme mali tu tak tam tá manipulácia trvala v podstate 50 dní, ale následne sme nejakých 50-60 dní išli v kuse hore, distribuovali sme, čo ten Nasdaq spravil 30%, čo je absolútny masaker pohyb v rámci indexového trhu. Je to absolútny mayhem, tento prepad. Ale to bol tiež nejaký trade alebo nejaký vývoj grafu, ktorý sme rozoberali, že ten market jednoducho má drov na likviditu až tu v tomto bode hore. A je to naozaj, si myslím, veľmi silná vec. Ten Market Maker model je to asi to najlepšie, čo vám môžem dať. Je to niečo z toho ICTho arzenálu, čo je extrémne silné a sami vidíte, keď dávame náhľady do tohto vlákna, tak akú to má úspešnosť. Tá úspešnosť je 90% plus. Veľmi zriedka sa stane, keď ten graf to nedojde a že by sme boli úplne mimo a neviem, že či niečo také sa vôbec stalo. Čiže možno toto by som len tak chcel vypichnúť, že kto chce nejakú menej agresívnu, menej časovo náročnú cestu, tak namiesto toho, aby ste pálili tie svoje stovky dolárov na prop firmách, tak určite zvážte aj takúto možnosť, pretože si myslím, že je 100-krát inteligentnejšia, ak nemáte ešte skills v tom, aby ste spravili funded účet, a naopak pozerajte sa na tie svoje fundované účty ako na niečo, čo naozaj nechcete spáliť, pretože mesačne viem, že sú ľudia, ktorí tam prepali aj $500, $1000, alebo to môžu byť aj stovky. Akože pre veľa ľudí aj tých $200-300 mesačne, keby si len odložia a niekde to investujú, tak to môže znamenať určite rozumnejší krok, ako zase ísť a spáliť to na nejakej prop firme. A k tomu vás aj chcem trošku motivovať, aby ste to nerobili, a myslím, že táto cesta je celkom taká, že príjemná, kde sa nepákujete v tom pohybe alebo v tom trhu jak blázni. Ja tu hovorím o investovaní. To znamená, že nepodstupujem výrazné riziko v zmysle páky, ale investujem pomaličky, dlhodobo a udržateľne. Okay? Čiže to môže byť v podstate ďalšia vec, ako aj vy môžete využívať, či už trh náhľady, tie akumulácie, samozrejme nebavím sa tu o intradennej volatilite, kedy tá manipulácia trvá 10 minút, ani to nie je, že ten market je naozaj rýchly, tak v tomto bode asi úplne to není optimálne, pretože neviete, že čo sa následne stane, môže to byť X, potom to bude reverzál, ono kým si ako tú pozíciu uzatvoríte, tak ono to nejaký čas trvá. Čiže tam môžete robiť samozrejme chyby, ale bavím sa tu o tom, keď máme prítomný market maker model, napríklad ako tu na eure, kde sa bavíme o tejto akumulácii už dlho, alebo sme sa teraz bavili o E3, že jednoducho ten market má tu na nejaký bod záujmu, kam verím, že príde Bitcoin, to isté, a častokrát sa používa SPX ako nejaký benchmark, kde v podstate investori, investičné skupiny sa snažia outperformnúť v podstate ten nejaký štandardný výnos SPX, a ak sa im to podarí, tak je to v podstate ukazovateľ toho, že sa im darí dobre s tými investíciami, a myslím si, že ak to dokážete takto robiť a nejako rozumne, znova ja sa tu nebavím o shortovaní, pretože shortovanie je určite rizikovejšie, bavím sa skôr o tom, kedy bude prítomný market maker model na long, tak jednoducho vy to aktívum nakúpite a následne sa s tým trhom veziete, s tým, že máte štandardne definované aj nejaké riziko, viete, kde tú pozíciu chcete odpaliť, ak by sa vyvíjala neúplne správne, ako očakávate. A to je v podstate
To sú vaše projekcie. Hej? Čiže napríklad, ak by som tu najadal euro, Ethereum, a došli by sme k tej našej úvodnej akumulácii, ktorá bola kde? Tu. Tak, hej, vždy si vy môžete definovať, OK, tu je môj terminus, pretože tá akumulácia spĺňa všetky parametre, ktoré spĺňať má. Ten market manipuluje smerom dole. Následne, keď ten trh spraví koľko percent od určitého bodu, napríklad OK, už keď je 1,5%, 2% dole, samozrejme krypto je iné ako indexy, na krypte 5% je v podstate nič s prstom v nose, hej, na to pozerajú krypto a investori, keď im prepadne portfólio 20%, tak akože pre nich to znamená nič, kdežto na indexovom trhu, keď sa vám prepadne portfólio o 20%, tak akože to už je mayhem na trhu a všetci bláznia, že čo sa deje. Čiže ku kryptu samozrejme pristupujete trošičku inak ako k Forexu a indexom, pretože to sú veľké trhy a tam ten 30% drop je naozaj dosť. Hej? Čiže v podstate môžete si povedať, OK, mám akumuláciu, trh je dole 4%, je to už dosť na to, aby som do tohto marketu investoval v kombinácii napríklad s Bitcoinom a začnete v podstate prikupovať. Hej, znova, nebavím sa o žiadnych pákach, bavím sa o tom, že si budujete nejaký dlhodobý návyk a naozaj to môže v dlhodobom horizonte, častokrát proste ľudia hľadajú, kam investujem peniaze, do akej firmy, aký štandardný výnos ponúka, častokrát je to okolo 7%, menej rizikové, čo je v podstate veľmi malé zhodnotenie, prípadne 10-12% si myslím, že je také už považované za celkom fajn zhodnotenie a myslím, že týmto market maker modelom dokážete viacej získať, hej, v priebehu nejakého roka. Čiže toľko k tomu. To isté platí na eure, to isté platí na indexoch, čiže vy si vyberáte, kedy vás ten trh zaujíma, ktorý trh vás zaujíma, kde je ten potenciál vyšší a do neho si môžete v podstate takto alokovať nejakú svoju exposure a následne to vyberáte. Čiže môže to byť, ako som hovoril, pre vás nejaké také investičné riešenie, pokiaľ uvažujete, a osobne si myslím, že tomuto market maker modelu sa oplatí skutočne venovať, pretože sami asi vidíte, že je to niečo, čo je veľmi, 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 veľmi hodnotné a nedokážem ani vyčísliť ako veľmi, nedokážem to opísať slovami ako veľmi, komu to nedochádza, hej, tak sa tu v podstate bavíme o tom, že vy viete, kam ten market príde pred tým, ako vôbec ukáže známku toho, že ten market tam príde. Čiže to len tak, hej, také uvedomenie. A sám s tým bojujem, hej, a bojoval som, či vôbec to dám von. Proste preto ste aj vyselektovaní v Market Maker grupe alebo v MMXN grupe, pretože nie je to niečo, kde ja by som prišiel a teraz idem na tom rozrastať skupinu, pretože proste nechcem. Necítim to tak aktuálne a viem, koľko úsilia som do toho dal ja. Čiže v podstate mne to za pár stoviak od niekoho, aj keď tých ľudí bude 20-30, nestojí. Dobre, prechádzame teraz k reverzálu kontinuácii, čo je v podstate, alebo respektíve môže byť pre vás go-to, ako som to včera písal, pretože je to najmenej zložitý profil v Market Maker modeli. A ja vám to ukážem na tomto príklade, ale môžete si to prejsť aj ostatné, ak si pamätáte, kde to boli, alebo tu je záznam v trh náhľady, takže môžete si to všetko pozrieť, ako sa tam ten trh správal. Jediné, čo to bude od vás vyžadovať, je naozaj trpezlivosť. Hej, čiže sedieť si na rukách, nerobiť na tom trhu nič, pokiaľ neprejdeme do X a v tom X sa napozicujem. Nebudete mať tie obchody
každý jeden jediný deň. OK. Nebudete mať tie pohyby, teda trady každý jeden deň, ale je ich tam dosť na to v týždni, pretože podmienka toho je, aby ten market maker model celkový nebol nejaký veľký. Čiže ako to napríklad máme tu na, že myslím, že to bolo tu. Hej. Že tu na my v podstate máme akumuláciu a tá manipulácia je obrovská. Hej. Veľmi veľká. Čiže samozrejme nebudete si otvárať, ja neviem, keď predžubujeme túto low, tak teraz si poviete, že ja idem robiť toto. Proste na futures zabudnite na to. Tá stopka je veľká. Bavím sa tu o intradenných pohyboch. Hej. Ako máme napríklad tu, že máme akumuláciu, manipuláciu, distribúciu a následne alebo to bolo naopak, kokos, to si už ani nepamätám, toto bol reverzál. Neviem, je to úplne jedno. Ale point je ten, aby to bolo v tom danom dni, aby to nebolo veľké a keď skončí deň, vy chcete byť preč z toho trhu. Chcete si jednoducho katnúť, ten deň sa skončí a ďalej to neriešite. Čiže v podstate čakáte presne na to, čo sa stalo včera. Mám identifikovanú svoju akumuláciu, ktorá je prítomná v tomto bode. Čiže teraz tu dáme rozbor včerajšej price action, že čo sa vlastne na tom trhu stalo. Mám tu akumuláciu. Môj target je táto high, pretože sme tu mali splnené parametre. Jediné, čo sa stalo, že oni to vykopli, čo je v pohode. Nie sú tu relative equal highs nikde, pretože je to správový void, kde aj tak tá high znamená pre ten market dostatočné množstvo likvidity. Každý, kto tu išiel short alebo shortoval news, tak ten market mu to v podstate nedovolil. A následne sme to zdistribuovali voči tým stop lossom. Čiže ten prvotný pohyb bol dole, kde to vyzeralo, že ten market letí, lenže nie, on sa revertol. Čiže toto bol náš terminus a vy v tom bode robíte veľmi jednoduchú vec. Ako náhle ten market triggerne na oboch asetoch, ten váš terminus, to znamená, že SPX vybere high, ktorú máme definovanú, Nasdaq vybere high tej akumulácie, tak v tomto bode ten market prechádza do X. Čiže máme A, máme M, máme D a máme X. No. A teraz, máte dve možnosti. Ten market tu nebude stáť, on tu nebude rangeovať, pretože my už akumuláciu sme mali a následne sa ten trh rozbehol. Máme tu market maker model, čiže ten market sa vám nestane v tom X, že on bude plávať do strany, ale on pôjde buď hore, sweepovať highs, alebo dole sweepovať lows. Čiže toto sú dve možnosti. A alebo B. A vašou úlohou je rozpoznať, čo z tohto to bude. A vy čakáte na čo najviac informácií, ktoré vám trh poskytne. Keď sa bavíme o reverzale, tak kedy nastáva reverzal v tomto bode? Ten reverzal by nastal, alebo bol by veľmi, veľmi, veľmi pravdepodobné, že ten trh prechádza do reverzalu, ak nám predžube OTE a ten market viditeľne zlyháva každú jednu PD zónu, ktorú si on nechal v distribúcii. Čiže v distribúcii je absolútne všetko. V prdeli uzatvárame pod 7 devinov, takže kde pôjde ten market v tomto bode? No veľmi, veľmi pravdepodobne ten market bude pokračovať smerom dole. V tomto bode prichádza váš čas, kedy si poviete, OK, myslím si, že ten trh pôjde dole. Čiže stavím na to, že market pôjde dole. Tu sa nehrám na risk reward, tu sa nehrám na to, že musíte mať takúto stopku. Nie. Tu sa hrám čisto na to, kam trh pôjde a vy si to otvoríte za jeden mikrolot, ktorý vám aj tak deliverne kľudne 60, 70, 100, 120, $130 profit,
čo je absolútne a úplne dostatočné a stačí vám to ako nejaký odrazový mostík k prvému účtu, k prvým payoutom. Hej, a potom si to môžete stekovať a robiť to pre mňa za mňa na 5 účtoch. Alebo si môžete ten payout zobrať a poviete si, OK, viem, že hneď to robilo $100 za deň, aj tak tam máte $2000-2500 drawdown, čiže keď si zoberiete nejaký payout alebo dva, tak v podstate vy ste na tom istom. Ako keby si kúpite prop firmu účet. No a môžete si povedať, OK, tak mne stačí v tomto bode, keď si ja z toho trhu zoberiem, lebo však ešte nemám veľký kapitál, aj tých $30 za deň. Hej? A dostatočne si ošaháte tento profil na funded účtoch, ale potom, keď už budete mať dáta, pretože to robíte 2 mesiace, spravili ste účet, niečo ste si zobrali, tak potom si môžete povedať, OK, 2, 3, 4 mesiace, hej, 5, čím viac, tým lepšie samozrejme, že prechádzam si na svoj účet a budem si z toho trhu zo začiatku brať iba maličko, pretože aj $20-30 denne za ten dlhší čas je celkom v pohode a je to príjemné. Čiže tým, že sme nešli dole, okay, nešli sme ani do OTI, čo sa stalo? V tomto bode, keď je prítomné X, tak ten market, musíme si byť vedomi toho, kde sú true opens. Na AS-ku, na Nasdaqu. Okay? Sledujete dva asety. Čiže tu nám máme true open. Ja to dám červeným, tu nám máme true open. New Yorku to dám modrým. V tomto bode, keď ten market retraceuje a má to byť kontinuácia, tak kde mám svoje PD zóny? Čiže tu nám mám 15-hodinové FVG, teda hodinové, to by bol dobrý time frame. 15-minútové FVG. A pozriem ešte na hodinu, OK. Vidím tu aj hodinové FVG. Hej, čiže tu nám mám hodinku, tu si môžeme dať, ja neviem, takéto. A tu nám mám 15. Ten market nám retraceuje dole a pokiaľ to bude kontinuácia, sequential SMT v tomto bode nebolo prítomné, okay, nebolo. To, čo jediné sa stalo, je, že Dow Jones sweepol low, teda naopak. Dow Jones nesweepol Londýn, zatiaľ čo Nasdaq s S-kom sweepli Londýn. Čiže ten market v podstate spravil failure swing, následne sme to zdistribuovali voči tej likvidite a prechádzame do profilu X, v ktorom veľmi pravdepodobne vzhľadom na to, že tu na nie je prítomné žiadne sequential SMT, tak veľmi pravdepodobne v X na 99,9% to sequential SMT prítomné bude. Čiže zameriavam sa v tomto bode na microsequential SMT alebo 90-minútové sequential SMT, ktoré chcem od toho marketu vidieť. A znova, vy nemusíte vstupovať hneď, ako uvidíte sequential SMT, vy čakáte iba na to, čo vám ten market v podstate ukáže. Tak, prechádzame na minútový časový rámec. 90 tu nebola nikde. A dáme si mikrocykly. Okay? Čiže máme true open New Yorku a máme true open dňa. Tu nám máme kvartál 1, tu máme kvartál 2. Tu máme kvartál 1, tu je kvartál 2. S-ko nemalo tela pod kvartálom 2. Čiže je to dajové hidden sequential SMT, ktoré sa na tom trhu vyskytuje absolútne najčastejšie a je to jediné sequential, ktoré beriem. Knotové sequential SMT beriem iba v prípade, že tam je precision swing point hneď. Že to, čo sweepne tú likviditu a druhý nie, tak to vytvorí precision swing point. Čiže v tom bode by som, OK, je to sequential SMT, ale je to veľmi, veľmi zriedkavé a ja sa zameriavam striktne na telové sequential SMT. OK? 90% času marketom hýbe toto telové sequential SMT. Tu už máme kvartál 3, okay, ale všímajte, kde je kvartál 2. On je pod kvartálom 1. V tomto bode sledujem ten trh a sledujem, kde je precision swing point. Ten precision swing point je tu. Okay. Čiže to si vyznačím. Bum, bum, bum.
A toto je dokonalá reakcia. Presne toto chcem vidieť od Precision Swing Pointom, že sú udržané a ani jeden z tých v podstate nepreobchoduje. To je za mňa úplne ideálny scenár, kde ja najlepšie pracujem s tým trhom v podstate. Čiže prídeme, buď to, ak ste si vedomi toho, že OK, je tu sequential SMT, fajn, môžete, ale nemusíte, keď sa bojíte, iba máte znalosť toho a vedomosť, že je tu Precision Swing Point. Na to, aby ste všetko toto zanalizovali, tak máte plejadu času aj na nástup svojho obchodu, čiže nemusíte sa trásť, že teraz ten market sa hýbe, sú news, je to rýchle, bože, čo budem robiť, ja potrebujem trade, nádych, výdych. OK, stále tu máme profil X. A ten market, najčastejšie najlepšie setupy sú pre tých, ktorí čakajú a nie pre tých, ktorí sa snažia napozicovať v tom trhu čo najskôr. Mať čo najrýchlejší vstup. Všetko hneď, všetko rýchlo, chcem chytiť low, chcem byť v tom trhu hneď, čakať. Pokiaľ budete čakať, vaše trady budú bezstarostné a veľmi pravdepodobne budete mať krásny win rate. Čo v podstate profil X poskytuje. Čiže nebavíme sa tu o 3R, 4R, nie. Bavíme sa tu kľudne o negatívnom risk rewarde, prípadne risk rewarde 1, pretože ten win rate je obrovský. Hej, tam je veľmi vysoký win rate. OK? Čiže v tomto bode, ako vidíte reakciu, fajn, ten trh mi odpaluje z toho Precision Swing Pointu, tak vy ten nástup môžete mať kľudne aj tu na stopku si dám pod 100, target si dám 1R. Dobre, čiže toto je 1. OK? Povedzme, neviem čo tu je, nie som pri grafoch, ale prídem trošku neskôr, alebo chcem od toho trhu vidieť viac. Počkám na retracement a keď ten retracement prichádza, OK, whatsoever, otvorím si 0,75R trade. OK, jednoducho snažím sa mať ten, ja neviem, $60 profit, 70. Nech je to akýkoľvek profit, ktorý je pre vás dostatočný. A pozrite sa, čo ten market robil, hej. Tým, že sa konfirmovala kontinuácia, ten market sa nerevertol. On neprešiel do žiadneho reverzalu, práve naopak, ten market išiel hore, pullback, znova hore, pullback, znova hore. Hej, proste tu už bola nejaká konsolidácia toho trhu, ale ten point je ten, že na konci dňa, hej, ten market bol up za ten deň. V podstate je to najvyšší bod. OK? To najvyšší bod toho marketu. On tam zostal. Nemali sme tu žiadny výplach. Nie. Pretože sa potvrdila kontinuácia a ten trh on jednoducho nepúšťali nikde. Hej? Nie, žiadne dole. Čiže takto k tomu pristupujete. OK? Čiže ak by ten trh išiel dole, preobchodoval mi OT, ktorý je pre mňa, to je pre mňa v podstate úplne najpodstatnejšia vec, to ICTho OT v tomto legu. Nikde inde OT v podstate ani nepoužívam. Tak pokiaľ by sa to stalo, OK, fajn, dávam si short, hej, a targetujem napríklad túto low, prípadne ani nemusím mať target, jednoducho, ak som ja komfortný s tým profitom, berem a odchádzam preč. Čiže toto je obchodovanie X a naopak distribúciu môžete trénovať, pretože áno, sú dní, keď tá distribúcia je naozaj rýchla, musíte sa switchovať medzi tými timeframami rýchlo, kde je sequential SMT, kde je Precision Swing Point, čo robí ten trh, PD zóny, jedno s druhým. Toto môžete stále, priatelia, trénovať. OK? A zároveň si môžete tým X zabezpečiť pohodový trading. Dobre, toľko k tomuto videu. Čo sa týka dnešku, tak ako tu by som možno, že dal iba euro, stále neviem, hej, či to je akumulácia, alebo není. Fakt neviem v tomto bode, pretože, jak som hovoril, tu nebolo úplne čisté všetko.
Boli tu veci, ktoré by mohli byť aj krajšie na to, aby som si povedal, OK, tak toto je super, super, super akumulácia. Je to také 50-50, hej. Nie je to vylúčené, nevylučujem to, že to akumulácia je, ale zároveň ten market Forexový jednoducho nebol úplne clean. Každopádne pokiaľ my máme ísť up a včera sme vytvorili low týždňa, čo v podstate aj sedí na ten profil, pretože sme mali CPI, takže vytvorená nejaká low na Forexe OK môže byť, tak tu nás nachádza, aj keď je veľký, náš breaker block a jednoznačne by som nechcel vidieť ten market ísť pod to. Pokiaľ sa to stane a failne to, tak bohužiaľ nebola to veľmi pravdepodobne akumulácia, pretože už v tomto bode máme sequential SMT, išli sme hore a ja naozaj chcem vidieť ten market reagovať stadiaľ to. Ja už nechcem vidieť, aby my sme išli sweepovať túto low, nič také vôbec. Jednoducho toto je za mňa striktná low a pokiaľ je akumulácia hore, tak dneska akože Forex je niečo, kde ja si nedokážem alebo respektíve netrúfam si predikovať, že čo, pretože Forex sa mohol tu navyčerpať na týždeň. Toto už si povedal, že to bol pohyb. Ty kokos. Potrebujem si oddychnúť. Idem do konsolidácie ďalší týždeň. Pretože keď Forex dokáže konsolidovať 36 dní, to je mayhem. Ale ten Forex dostane impuls. Hej. Po konsolidácii vždy prichádza impulzný pohyb, kde zase ten Forex bude letieť možno týždeň a potom zase prejde do konsolidácie. Okay. Čiže ten Forexový market ja naozaj nemám rád. Nedokážem si pomôcť. Keby som striktne chcel a zobrali by odo mňa indexy, tak by som plakal, ale dokázal by som sa adaptovať na to euro. Ale keď tu mám indexy, to je ako keby niekto príde za vami a ponúkne vám, že tu máš kľúče od auta, vyber si Golf alebo si vyber, ja neviem, Corvetu. Alebo tu máš job, kde zarobíš mesačne 1000 eur a tu máš job, kde si zarobíš, alebo máš potenciál zarobiť 3000 eur mesačne. Tak jasné, že si vyberete to druhé. A to isté je Forex a indexy pre mňa. Čiže nevidím absolútne žiadny zmysel v tom, aby som nejak striktne venoval svoj čas tomuto marketu, pretože viacej konsoliduje, ako proste ide a ten market nedokáže robiť normálne pohyby. On je viacej v range, ako trenduje. Hej. Preto aj keď sú bank holidays, tak jediný asset, ktorý cez High-Impact News nič nerobí a čaká na bank holidays, je Forex. Toto sa vám na indexoch nikdy nestane. Presne to, čo sme minulé povedali, prídu bank holidays, ten market to proste spraví, jasné, spravil kedy, cez Áziu. Takže toto obchodovať na futures je bolesť. Hej. Tam, ako ono sa to dá, ale tam chcete mať rýchle take profity, neveriť tomu, že ten market niekam musí ísť, pretože Forex nemusí nič. On si žije svoj vlastný život. A je úplne uprdele, že sme v breakeri. Ja si viem predstaviť, keď teda je to akumulácia a sme up, že ten market on tu aj môže proste konsolidovať. On to môže robiť. Aj pondelok, aj utorok, aj stredu. Proste chápete. Neznášam Forex. Mohli ste si všimnúť. Dobre, čiže máme tu príjemnejší market a to je indexový trh. Aj keď tá price action nevyzerá úplne úžasne, ale vidíte, že aj v tejto celej price action, čo vyzerá absolútne katastrofálne, tak dokážeme byť on site každý jeden tradingový deň. A vieme, čo sa na tom markete deje. Dobre priatelia,
Držte sa, dneska máme newsky o 16.00, určite to budem sledovať, tie indexy, aj keď úprimne piatky strašne moc nemám rád. Piatky sú pre mňa bolesť a sú to veľmi low probability dni. Ale tým, že sú dneska newsky, tak OK, môže z toho byť nakoniec nejaký príjemný setup. Keby sú nie news, tak určite dneska do toho grafu ani nepozerám. Dobre. Verím, že vám toto video pomohlo a počujeme sa v pondelok. Prajem vám krásny víkend.